Hello, vítam vás z nového videa. Dneska máme útorok. Ja už som pobalený a sem ešte povie počítač a ešte si musíme pobaliť všetky hygienické potreby. Ešte rodičia sa musia pobaliť, lebo ideme do Chorvátska konečne. Ideme zajtra ráno o 4:00. No, že 7 hodín večer. Oco už dal kufor do auta prvý, aj paddleboard, aj kolobežku a to je všetko. Ja si sem donesol sluchatka, powerbanku a nejaké sladkosti na cestu. Tak ako každý rok, raz nebudú aj tento rok. Mama ich už vypraža. Tu ešte je jeden kufor a nejaká taška, sem ešte dobalujeme. A ešte musíme dobaliť aj hygienické potreby. To už som niečo zbalil, rodičia sa sem dali na ránky, neviem prečo práve sem. Už je 9:30 večer, my už sme teda pobalení a všetko máme v aute. Zajtra o 3:30 stávame ráno a chceme do tej 4:00 odísť. Ja teraz z auta idem ešte zaniesť počítač a sprej do nosa, aby som zajtra ráno na to nezabudol. Dobré ráno. Je 2:40. My už sme hore. Teraz sme rodičia zobudili, lebo že sa im nedá už od 2:00 spať, či čo. Takže ideme skorej. Trošku sme na plánu, takto ráno. Ideme sa prezliec a pôjdeme. Káva nesmie chýbať na cestu. Pozrite sa, koho tu máme. Paulínu. Oco išiel zaniesť nejaké veci do auta. Môžeme ísť. No už ideme. Odbočili sme na pumpu, ale je to iba pumpa a nie je tu nič. Išli sme na pumpu, už sme Maďarsku kúpiť diaľničnú a na vecko a nemajú tu ani diaľničnú, ani vecko, chápete to? Akože... Otrať na maďarskej pumpe, už sme kúpili diaľničnú známku, už ju tu konečne mali. A máme tu prvú kolónu, takú dlhšiu. Vychytali sme kombajny, tam sú dva kombajny, tu za nami je jeden a tam je strašná kolóna, tento jeden sme už predbehli a už sme predbehli aj tieto dva, hurá. Dúfam, že tam už nie sú ďalšie a slnko nám vyšlo. Sú staré hranice. Sme tady chodili? Áno. To už tak spustilo? No tu zbúrali všetko. Tam je tá tabula, mama. Pozri sa. Chorvátska republika už sme. Nie, až teraz. Až teraz. Dobre. Už sme v Chorvátsku. Wow! Prvá cestarina. No, my teraz ideme na odmorište. Ideme na záchod. Nie je tu pumpa, musíme ísť do tej trojky. Tam, na týchto lavičkách, sme v roku 2021 jedli resne a tam sme mali auto. A tam pristáva zrkadlo, teda letadlo. Neviem, či to vidno. Neviem, ale to nevidno tak.
autúčko bez kolóny. Stojíme na pumpe, už sme teda za malou kapelou a ideme na vecko. Takto máme naložené auto, Oco si išiel zapaliť, už sme prišli z vecka. Ale tento jeden kufor mohol dať Oco kľudne aj sem a nemohol byť tu, no, a nemusel byť tam tým mama. Kľudne sem by sa zmestil, si myslím. Vrátim sa. No už sme zišli z diaľnice, posledná cestarina, Šibeník. A otvoríme si okná a budeme cítiť tú vôňu. No čo cítiš? Ja necítim ešte. Necítim. Aha, teraz! Ty kokos, to je vôňa. My behli do záberu týchto Češi jedných množství. No sme v Šibeníku na pumpe. Ideme natankovať, lebo už skoro nemáme naftu. Oco tankuje. No to sme teraz vyložili všetky veci a o 13:20 nám ide kompa, teraz je 12:45 a teraz ideme na také platené parkovisko zájsť naše auto, lebo tu ho nikde akože nemôžeme mať. Idem kúpiť teraz lístky na kompu. Kapaň, už je kompa. No už sme na apartmane, urobím vám room tour. Tu je kúpeľňa. Tu je takáto predsieň, chodba. Tu budem spať ja. Tu sú skrine. Tu je okno. Asi. No, tu je televízor. A tu budú vlastne spať rodičia, toto sa rozloží ešte. A no, to je pekné. Tu mám veci všade. A tu je kuchyňa. No, ja teraz idem do obchodu sa pozrieť, že dokedy je otvorený, lebo tu otvorili taký nový obchod. Iba tento rok ho otvorili teraz, v júli. Rodičia zohrievajú jesť rezne. A ja sa pozrieť, dokedy je otvorený, no už som tu. Nie je to tu napísané. Aha, toto je napísané. Nie. Aha. Pon a sobota 7 do 9. Poďme tedy dozadu chodili. Sem poďme. No za menou ideme na pláž. Ocino ešte zmýva podlahu. A my ideme sem dozadu. My to voláme, že betóny. No, ideme do vody. Aká je? Studená? Na ruku fajn, ale viem, že nemohol to... To je studené.
No Mohavka bude studené. No nejdem sem asi, ale nie idem sem. No, ježory sú teda. Aha, ako blízko. Ešte sme stále nepokročili. Mama si ide zájsť okolo sa. Vlny trochu sú... Čo? Nepadneš, bože, prečo by si padla, mama. Mama sa už hodila, ja som si išiel pre pozápadské okuliare. Seklo to. Mama sa už hodila, ja som si išiel pre pozápadské okuliare. A idem asi aj ja na to. Už aj oco sa hodil. Ako ho natihlo dôto? Paráda. Išiel som kolobiežkou pozrieť cicky. Tu sú, lebo minulý rok tu boli také dve ryšavé cicky. Také krásne, mal som ich aj na Instagrame, aj vo vlogu boli, myslím. A nie sú tu, ale je tu myštička, aj druhá myštička. Takže si myslím, že len niekde sú, ale teraz tu nie sú. No už sme doma z pláže. Už sme sa aj osprchovali a tak. A ideme do toho obchodu. Zajistíme nákup sem. A potom sa pojeme. No boli sme pozrieť aj v druhom obchode, keď sme si kúpili nanuky. A kúpili sme tam chleba a buchty na večeru, lebo v tom prvom ich nemali, mali ich vypredané. No dneska už také nič nejdeme robiť, takže ja sa s vami lúčim. Ďakujem za dopozeranie tohto videa. Uvidíme sa u ďalšieho, už dajte like a odber a bye!